toto, keď to zavedú, to musíme ešte dať. Nie je tu elektrika? Elektrika. Ďalej, to ide preč. Hej, do toho garáža, no. Bolo, zrazu. Veľmi obzvlášť silno pršalo, ja som na našej ulici toľko vody postovala. Áno, od gymnázia. Vieš, ono nikdy nebolo, keby sa to stalo prvýkrát. Ale toto je fakt 4. krát, čo nie. Teraz to daj dáku, či beha? Beha? To je beha. Nejaké drevko, vieš, som to nedržal. Ale tam sú, vieš, tam ide, ale ona sa nepohne. Vidíš, tam sú noci. Pošli aj dole. Ale vám to odpustil takto? No, boli tu, že vraj vodárne, ale oni sú viac opití, ako rozumiem. Ešte? Ale oni neviem, čo robili. Čistili mám tajtok, alebo čo? Neviem, tajtok. A on mi daj tú kriklávu na mňa, hoď mi na mňa. Teď sa musia opierať, deti. To ide, chlape. No dobre, to ide. Áno. Ahoj. Na tú vodu. Ale to proste budeme ísť. Ten hák si vrátil, však? Mám zapojiť? Počkaj. No. Púšťame. Áno. Ozjaká čierna. Čo? Čierna išla. Ale riadne to ťahá. Idete to čistiť, či len kameru tam idete dávať? Á, teraz sa vrátilo. Á, sa naplnilo. Aj tu na. Ide, ide. Len možno, že ide. Vlakaj začalo tlačiť. Začalo tlačiť. Vyberáme ju. To je tá, čo? Presne, presne. No ale leťák to záchodu ide. Čeká tam.
už by nepovedal ani z údolí človek není a... Aspoň parkoviska. A to sme tu viac. Tu je metera pola sú tu. Hej? Polska? Hej. Ja to je dážďom možno, keby viac zaprší, no? To vieš. To veľmi pravdepodobne.